Na poslednej tejto biblickej hodine, lebo ide o biblické vyučovanie, sme skončili s takouto schémou. Keby niekto ju chcel vidieť zblízka a dlhšie, tak je na stránke www.blh.sk, teda na stránke Liptovského Hrádku Bratského baptistov. Preto hovorím, lebo tu nemusíte sa v tom vyznať, možno úplne zozadu aj nevidíte presne, čo tam je, ale tieto biblické hodiny sú tak koncipované, že by som chcel, aby tí z vás, ktorí vnímajú povolanie aj k vysvetľovaniu alebo vyučovaniu Biblie, aby videli aj taký, by som povedal, do kuchyne exegézy alebo výkladu. Exegéza je cudzie slovo, ale to používame ako na teóriu výkladu písma. Takže prosím vás, nie je to len o tom, že ja tu prídem kázať, ja sa tu snažím aj ukázať, že ako sa dá postupovať pri výklade písma, a preto sú tam niektoré možno zložitejšie veci. Chcel som, aby ste si nosili nejaké papiere a písadlá, ceruzky či tušky a poznačili si niektoré otázky a prípadne, keď vám dám možnosť niečo riešiť, by som mal vašu reakciu. Takže to je len na výklad, aby ste rozumeli, že teda ako budeme pokračovať. Minulý krát, teda pred 2 týždňami, sme čítali z 1. kapitoly listu Kolosanom 3. až 8. verš. A hovorili sme o vďačnosti. Tam tá pasáž, ten text od 3. po 8. verš má hlavnú myšlienku poďakovanie za Kolosanov. Ja to znovu prečítam a dnes sa budeme venovať jednej myšlienke odtiaľ. Najskôr vysvetlím, že aký je rozdiel, alebo aký vidím ja rozdiel medzi kázaním a výkladom písma, aby sme rozumeli, že prečo sa až tak podrobne budeme niečomu venovať. Ale najskôr prečítame v mene Pánovom 3. až 8. verš. Tak prosím si to pozrite a budeme čítať. Vždy, keď sa modlíme, ďakujeme za vás Bohu Otcovi, nášho Pána Ježiša Krista. Veď sme počuli o vašej viere v Ježiša Krista a o láske, ktorú máte k všetkým svätým, pre nádej, ktorá je vám pripravená v nebesiach a o ktorej ste už skôr počuli v pravdivom slove Evanjelia, ktoré k vám prišlo. Rovnako ako na celom svete aj u vás prináša ovocie a rastie od toho dňa, keď ste počuli a poznali Božiu milosť v pravde. Tak ste sa to naučili od Epafra, nášho milovaného spolupracovníka, ktorý je pre vás verným Kristovým služobníkom. On nám rozprával aj o vašej láske v duchu. Tam sme videli v tomto texte, že teda ide o vďačnosť za kresťanov. To je zhrnutie z minulej biblickej hodine. A táto časť je aplikácia, ktorú sme sa pýtali na súvisiace problémy nášho života a že teda ako my sme vďační za kresťanov. To bola aplikácia. Teraz sa budeme venovať viac tejto časti, kde vidíme, že Pavel je vďačný za Kolosanov a pritom má také 4 alebo 5, ak chceme, myšlienok. Modlí sa a ďakuje Bohu, to je taká téma. Hovorí tam o kresťanských cnostiach, prečo je za nich vďačný. Charakterizuje Epafra, toho spolupracovníka, to sú nejaké myšlienky z toho, to sú tie kresťanské cnosti, viera, láska, nádej. Aby ste rozumeli tej schéme, tak sa snažím do toho rýchlo uviesť. A spomína Evanjelium, ktoré je charakterizuje ako slovo pravdy, ako moc Božiu, ktorá prináša ovocie a rastie v kolosách. Takže takéto 4 témy sú v tom poďakovaní Pavlovom v 1. kapitole 3. až 8. verš. Tieto 4 témy tam môžeme vidieť. Teraz, keby sme kázali, keby som mal len kázeň, tak zrejme zoberiem vďačnosť za kresťanov a aplikujem to na tieto problémy nášho života, že teda, aký my máme vzťah k iným kresťanom. Ja mám dojem, že celkom nás to tak ako sa dotklo, že teda medzikresťanské vzťahy nie sú až také horúce, ako tu cítime, že Pavel ich nepozná, aj keď sa tam šíri nejaké falošné učenie, on
ich neodsudzuje, ale je schopný za nich ďakovať. Keby teda som hovoril, keby to bola kázeň, tak zostaneme pri tom. Lenže toto sú biblické hodiny a keďže Biblia je Božie slovo a každé slovo je cenné, tak budeme sa pozerať aj na akési podtémy, ak chcete subtémy. No. Taká subtéma tej vďačnosti sú tieto 4. On za to je vďačný, ale stojí za to venovať sa osobitne tým jednotlivým témam. No, takže rozumieme tomu, že kázeň, nedeľná kázeň, kde zvestujeme, sa venujeme hlavným témam a skôr nejakým aplikáciám. Keď sme ale na biblickej hodine, ako toto je biblické štúdium, dokonca chceme učiť, ako to robiť, aby sme mohli si to všimnúť, tak ideme hlbšie a pýtame sa aj na subtémy, ktoré možno, že by sme si nevšimli pri takom kázaní, ktoré ide len na hlavné témy textu. Hej? Takže prvá téma, ktorej sa chcem venovať, je otázka evanjelia. Čo Pavel robí, alebo ako charakterizuje to evanjelium. Tu mám také 3, vidíte tieto kolónky, že je to slovo pravdy, že prináša ovocie, že sa zmáha v kolosách. Teraz sa pozrieme na to bližšie. Ale ako k tomu prídeme, tak si zopakujeme tento kruh, lebo ten je pre nás základom toho, takže ja vám toto budem stále znovu servírovať. Ak si to dobre pamätáte, no tak môžete teraz vypnúť na chvíľu, povedzme si oddychnúť. Hej. Začíname textom, sme prečítali text, potom sa pýtame, že aké sú témy toho textu a tie môžeme menovať nielen pomocou konkrétnych slov a pojmov, ale môžeme sa pýtať aj na asociácie alebo ak chcete konotácie. Hej. Musíme byť opatrní, pretože môžu nám napadnúť témy, ktoré autora nenapadli, keď to písal. Hej. Ale pretože vieme, že Biblia je Božie slovo, tak vieme, že aj veci, ktoré sú tam mimo priamo autorovho zámeru, môžu byť pre nás dôležité. Biblia je najúžasnejšia kniha, aká existuje. Takže samozrejme musíme opatrne, ona má ľudskú stránku, nie je to Korán, ktorý spadol z neba, ale je to dokonalá kniha, v takom zmysle duchovnom. Potom sa pýtame na tie súvisiace otázky života, ktoré ste tam videli, že teda čo my si z toho máme zobrať, aby sme neštudovali, tak môžeme študovať čokoľvek, ale keď budeme študovať, že aké topánky alebo sandále nosil Pavel a akej veľkosti alebo čo, no tak pravdepodobne nás to veľmi do života neosloví, rozumiete? A kedy sa narodil, kedy zomrel, to sú všetko zaujímavé veci a niektorí z toho žijú, že toto vykladajú, ale nás pravdepodobne zaujíma, ako žiť, ako tú Bibliu máme žiť. Takže preto tu mám tieto otázky nášho života, možno, že tam by mohli byť súvisiace otázky nášho života. A dnešná biblická hodina bude sa venovať predovšetkým tejto časti, Biblia, kontext a študijné pomôcky, práve na túto tému evanjelium. Dobre? Takže to, odkiaľ to dnes začneme, nie tu, lebo text sme začali už minule, hej, tomu sme si ho prečítali, máme tému evanjelium. K tej téme evanjelium a náš život prídeme neskôr. Hej? Takže dnes začíname tu. Hej? V podstate pokračujeme a ideme odtiaľto. Dobre, ešte vám pripomeniem tú našu maticu. Pamätáte si na ňu? Hej, dôležité je, aby sme pri texte nerozmýšľali len o tom, že akú máme teológiu, prípadne akú teológiu mal autor, ale aby sme rozmýšľali o akú teológiu má adresát, aké má názory a čo ja si o veci myslím. A potom pokračovali cítením alebo prežívaním, nejde o nejakú emocionalitu, takú tú povrchovú, ale ide o hlboké prežívanie písma. No a samozrejme, že čo máme s tým robiť. Niektorí kresťania sú prísni a začínajú hneď konaním bez toho, aby sa zamysleli. Tak to tiež nie je veľmi rozumné, že čítam a ani som tomu ešte nepochopil, ale už viem, čo mám robiť. Tak sú rôzni ľudia, rôzne úchylky, tak by som povedal, duchovného života, ale toto je čosi, čo nám má pomôcť, aby celý človek bol zaujatý v myslení písma. Dobre, takže pokračujeme. Evanjelium podľa Kolosanom 1, 5 a 6. Toto som takto nazval, možno, že je to trošku silný názov, ale názvy sú dobré, keď sú také trošku hyperbolické. Teda Evanjelium podľa Kolosanom 1, 5 a 6. Môžeme si tie dva verše prečítať. Je to vytrhnuté z kontextu, ale už sme čítali všetky tie verše od 3 po 8. Takže prosím, pozrite sa do toho a máme to tam takto. Pre nádej, ktorá je vám pripravená v nebesiach, nádej, o ktorej ste už skôr počuli v slove pravdy evanjeliu.
Tu máme pravdivom slove evanjelia, to je tak trochu slovenskejšie, ale originál má slovo pravdy evanjeliu, ktoré k vám prišlo a rovnako ako na celom svete aj u vás prináša ovocie a rastie od toho dňa, keď ste počuli a poznali Božiu milosť v pravde. Tak tu máme niekoľko tém. Najskôr si ale povieme dnešné úlohy. Takže preskúmať charakteristiku ďalšej témy v Kolosanom 1, 3 až 8. Tá ďalšia téma je evanjelium, som to povedal. Tá téma je v 5. a 6. verši. Budeme sa pýtať, že prečo apoštol používa práve tieto pojmy, ktoré sme tu čítali, a tento opis evanjelia. No, vychádzam z presvedčenia, že to, ako on tu charakterizuje evanjelium, nie je nejaká náhoda. No, že teraz potreboval niečo napísať, ako my, keď píšeme listy. Ja už síce som dávno taký list nečítal, ale voľakedy sa písali listy tak, že úvodom svojho listu ťa čo najsrdečnejšie pozdravujem. Začínali ste tak? No, takže prosím vás, zabudnite na to. Pavel nepíše listy takto. Dobre? Božie slovo nie je o tom, že potrebujeme tam nejakú frázu. Takže tá charakteristika evanjelia má význam pre celý ten list. To je moje presvedčenie a dúfam, že to budeme vedieť aj ukázať. Takže verše 5 až 6. Potom to porovnáme s kontextom listu Kolosanom, či to má táto charakteristika evanjelia nejaký vplyv. Inak bolo by dobre, keby ste si toto napísali. Pretože ja budem potom už ukazovať ďalšie také schémy. A toto, čo tu teraz chceme robiť, keď si to nezapíšete, tak možno, že zabudnete, že som to na začiatku hovoril, lebo podľa toho budeme pokračovať. Takže toto chceme robiť. Potom porovnať s kontextom celej Biblie. Je zaujímavé sa pozrieť, že čo je o evanjeliu napísané v tomto 5. a 6. verši a ako to asi súvisí s evanjelium v kontexte celej Biblie. Pamätajte si, že reformačný princíp je vykladať písmo písmom. To znamená, my sa musíme pýtať, že či tu prináša niečo nového, čo nikde v Biblii nemáme, o evanjeliu, alebo len zdôrazňuje niektoré veci, ktoré sú aj inde. Hej. Takže samozrejme, tento text nie je o evanjeliu, toto stále musíme mať na pamäti. Ja som to nazval, že to je subtéma. Hlavná téma tohto textu je vďačnosť. No. Takže tu trošku riskujeme, lebo on môže proste písať okrajovo o nejakej téme a my, keď ju urobíme hlavnou témou, tak my trochu ako keby sme s ním zápasili. Ale to neznamená, že vyberá slova náhodne. Text je inšpirovaný a on píše niečo, čo je dokonalé. Takže porovnať s kontextom celej Biblie a potom porovnať s našim chápaním evanjelia. To je tá časť, ktorú v tom kruhu, ktorý som nazval hermeneutický kruh, máte súvisiace otázky nášho života. Takže tu prichádzame k tomu bodu niekde na konci. Každému je jasné, čo ideme robiť. Takže ak by ste toto mali napísané, tak by sme mohli pokračovať. A začíname takýmito schémami. Takže viem, že nie každý má rád schémy. Ale zdalo sa mi, že pre ten výklad toho, že čo sa tu bude diať a ako budeme postupovať, je vhodné použiť schémy. Toto je najjednoduchšia, oni postupne budú zložitejšie. Takže nebolo by zlé, keby ste sa snažili to nejak absorbovať, že o čo tu ide. Tu vidíte, že za prvé začíname charakteristikou evanjelia a v Kolosanom 5.6. Teda pýtame sa, aké pojmy použil apoštol na charakteristiku evanjelia. Tie tam potom budú vypísané. Možno, že by ste si mohli na to pozrieť a znovu si to prečítať, aby ste sami to znovu našli. Ono to tam bude, ale skúste sa pozrieť znovu do 5. a 6. verša a už ste to aj tam videli, čo tam je. Tak v prvom rade evanjelium o nádeji. Hej. My sa musíme spýtať, samozrejme, že čo je to nádej. Pretože ľudia z takej bežnej reči o nádeji hovoria veľmi lacno. Hej. Nádej zomiera posledná a tak ďalej. Proste nádej je niečo, čo dúfam, čo nikto nemá isté. Takže prvá je otázka nádej, čo sa myslí nádejou. Druhá vec, slovo pravdy. Evanjelium je slovo pravdy. To je dnes, skoro by som povedal, slovo do bitky. Hej, pretože dnes je otázka pravdy mimoriadne
spochybnená, dokonca aj kresťania pripúšťajú, že každý má svoju pravdu a to musíš veriť a nevieme, čo je pravda, ale veríme, lebo keď nevieme, tak len veríme. Toto, ak nemáme toto vyriešené, tak je niečo vážne zlé. Potom ďalšie. Ovocie, teda, že evanjelium má moc a prináša ovocie a Božia milosť. Hej? No. Takže to je charakteristika evanjelia. No. Ona je tak ako pomedzi slova, ale je to tam. Dobre? Takže toto si potom, tu máme pomôcky k porozumeniu a výkladu Biblie. Pamätajte si na tom kruhu, hovorím, že keď prichádzame k konkrétnym slovám a chceme tomu rozumieť, teraz hovorím pre tých, čo chcú vykladať. Nemyslím si, že vždy, keď čítate Bibliu, toto máte robiť, inak by ste ju neprečítali asi nikdy, lebo toto je naozaj zložité a trvá to roky, kým by človek celú Bibliu takto robil. Ale keď chcem nejaký text vážne pochopiť alebo dokonca vykladať, tak toto musím urobiť. Musím ísť k pomôckam, k porozumeniu a výkladu Biblie, čo sú komentáre, slovníky, dejiny, rôzne veci, ktoré k tomu existujú. Dneska máme aj internet, hej, na internete môžete veľa dobrých vecí nájsť, samozrejme aj veľmi zlých, takže musíte na to dať pozor. Druhá veľká časť je, ako súvisí táto charakteristika evanjelia so spochybnením evanjelia v Kolosách. Evanjelium v Kolosách, to sme hovorili hneď na začiatku, je spochybnené. Pamätáte sa? Tam sa niečo deje, čo je zlé učenie. A my môžeme predpokladať, je to samozrejme silný predpoklad, že keď apoštol inšpirovane píše, že čo vlastne evanjelium je na začiatku, aj keď nás na to vyslovene neupozorňuje, tak on už vníma, že v tých Kolosách sa niečo deje a treba niečo zdôrazniť. Takže toto je to, čo si prvé všimneme, že si porovnáme evanjelium v Kolosách, keď ho prečítame celý ten text, s tým, čo on hovorí v týchto dvoch veršoch o evanjeliu. No ja budeme hľadať, či sa to dá nejako porovnať. Takže toto je dôležitá táto spojnica. Potom to porovnáme s evanjeliom celej Biblii, tak si zopakujeme, že o čo ide a pýtame sa, že ako táto charakteristika evanjelia asi odpoveda na deformované evanjelia dnes. Je to jasné, tento krok? Začíname Bibliou, pokračujeme porovnaním s textom v najbližšom kontexte, čo je list Kolosanom, kontext listu Kolosanom. Pokračujeme do celého biblického kontextu, pretože vždy prikladáme písmo písmom. No a samozrejme chceme žiť Bibliu. Takže nezostaneme len pri nejakých teoretických otázkach, ale spýtame sa, kde je dnes deformované evanjelium, možno, že v mojej vlastnej hlave, alebo ak chcete biblicky povedať, v mojom vlastnom srdci. Či náhodou to nie je deformované, lebo viete, populárne učenia, populárne názory sú nevždy pravdivé. My žijeme, ako keby demokracia platila aj v otázke pravdy, no ale stačí, keď idete na hodinu matematiky a zistíte, že v matematike demokracia neplatí a obyčajne učiteľ má pravdu proti všetkým študentom, aj keď je tam 100 a on je sám. Pretože to nepustí. Ja nechcem povedať, že všetky otázky sú takéto, že proste jeden môže mať pravdu proti všetkým, ale môžete si byť istí, že ak v Biblii sa niečo tvrdí, ako Božie slovo, tak môže nás byť 6 miliárd a Boh sám, kto bude mať pravdu. To sa nám nepáči, nám ľuďom. A ak chceme, aby sa nám to páčilo, musíme urobiť jednu nepríjemnú vec. A to je pokánie. Pokánie je zmena mysle, že Boh je pravdivý a my všetci sme lhári. Tak to som citoval 7. kapitoly Rímanom. Takže ideme k tej charakteristike, už sme ju tu párkrát spomínali. Takže teraz sme rozvinuli tú charakteristiku na tie 4 pojmy, ktoré, rozumiete tomu každý, áno? Čo sa tu deje. Nádej odložená v nebesiach, slovo pravdy, evanjelium je slovo pravdy. To je čosi, čo dnešnému človeku možno nejde do hlavy. Že to je pravda, prečo? Zdôrazňujem, že to je pravda. Ja chcem šťastie, ja chcem nejaké potešenie, ja chcem pohľadenie, ale pravdu? Kto má pravdu, ako vie, že to je pravda? Toto je veľmi závažná otázka a myslím si, že tu dnes veľmi často zlyhávame ako kazatelia, ako cirkev, a vôbec veriaci ľudia, že podávame evanjelium ako liek a nie ako pravdu. Lebo sa bojíme. A povedia, no dobré, ako to je pravda, keď? A teraz vám sa začnú ľudia pýtať na veci, ktoré nevieme odpovedať.
My nevieme, že presne dátum, kedy sa Ježiš narodil. Nevieme, ja neviem, kedy vznikol svet, hej, že či Big Bang, alebo ako. Hej, proste vieme, že Boh stvoril, ale nevieme to vysvetliť. Množstvo vecí nemáme a sme vystrašení hovoriť o pravde, pretože sa nám zdá, že musíme nejak toto obísť. Lenže ak toto obídeme, tak sme obišli niečo, čo nám Pavel prvé predkladá. A samozrejme, ak si povieme, no tak to bolo v 1. storočí po Kristu, dneska sme inde, tak už sme povedali, že Biblia je pre nás nedôležitá. Rozumiete to? Buď toto je text, ktorý nám Boh predkladá a takto sa to má robiť, alebo sa to dnes má robiť inak, ale potom toto nečítajme a ľutujem vás, že ste sem prišli. Pretože na čo sa ideme zaoberať textom, ktorý nám nemôže v podstate nič povedať a máme si s ním vybrať nejaké potešenia. Tu môžete čítať Platóna, alebo, ja neviem, hociakého filozofa, alebo možno psychológa, ktorý vám to lepšie povie. Takže toto by som vás vážne chcel upozorniť, že tu narazíme trošku, ale kým s tým dačo neurobíme, tak nevieme evanjelium zvestovať. Prináša ovocie na celom svete, to znamená, že evanjelium má moc. Ak u nás máme dojem, že neprináša ovocie, ako by malo, tak asi niekde nie je v poriadku. Ja nehovorím, že neprináša ovocie. Vy ste ovocím evanjelia. Aj toto stretnutie je ovocím evanjelia. Takže nebuďme príliš kritickí a buďme vďační za to, že Slovensko voľakedy prijalo evanjelium a že tu máme čosi ako slovenskú kultúru, lebo keby sme nemali natoľko kresťanskú kultúru, ako je, tak by sme možno boli vo väzení ako kresťania. Rozumiete? Takže ja nechcem povedať, že to je dobré, ale určite by sme nemali byť nevďační za to, čo tu kresťanského historicky je. Sláva Bohu za to, že sme aspoň tak v kresťanskej krajine, ako sme. A poznanie Božej milosti v pravde, že teda znovu všimne si opakuje pravdu, že pravdivo sme poznali Božiu milosť cez evanjelium. Teraz keby sme tieto 4 pojmy, alebo tieto 4 myšlienky chceli lepšie pochopiť, tak potrebujeme ísť k tým pomôckam. Tie pomôcky nám povedia, tu mám slovníky, komentáre, historické pozadie, teológia, exegetická matica. Hej? Všetko tieto veci si pozriem a tak by som povedal na kolenách a hlboko sa zamyslím a študujem, že čo to všetko môže znamenať. Keď môžete a máte možnosť, tak treba si to po grécky pozrieť, čo to znamenalo a veľmi dôležité je pýtať sa teologicky, čo to znamená. Pretože jedna vec je, že nájdete v gréčtine, čo to znamenalo pre vtedy žijúceho Gréka, lenže vtedy žijúci Grék nemal v hlave biblickú teológiu. No, takže tam musíme dať pozor, niektorí zneužívajú alebo preceňujú gréčtinu ako jazyk, ako keby nám etymológia, teda slovník, mohol vysvetliť Bibliu. Grécky slovník nám nemôže vysvetliť Bibliu. Teraz som možno, že niektorých sklamal, ak sa chceli učiť grécky, v prípade niektorých zase odradil od gréčtiny. Ak môžete, učte sa gréčtinu. Je to pre čítanie novej zmluvy nezaplatiteľná pomôcka. Takže len musíme dať pozor, aby sme nevložili do gréčtiny to, čo je v Božom slove a čo je v duchu Božom. Lebo gréčtina je len ľudský jazyk. Takže tieto dve veci musíme rozumieť. Takže ja vám to tu grécky nevypisujem, ale pýtajme sa, tu máme nádej, čo je v Biblii nádej. Keď chceme hovoriť o tom, že evanjelium je o nádeji, čo je to nádej? Tak ja si myslím, že predovšetkým kresťanská nádej nie je o tom, že do zajtra to prežijem, alebo že nejako bude. Bude ako bude na tom Božom súde, nejaké také rečičky. Nádej kresťanská hovorí, že mám istotu, že po smrti som zabezpečený na večnosť pre kríž Pána Ježiša Krista. Teda nádej v Biblii sa rovná istota. Toto možno, že je ťažké pre nás, pretože my používame slovenčinu tak, ako sme ju dostali od mamičky a tak, ako ju používajú ľudia okolo nás. Ale keď chceme byť kresťanmi a mysliac kresťansky, musíme si uvedomiť, že niektoré veľmi dôležité pojmy nadobúdajú v kresťanskej reči závažne odlišný obsah. A ak chcem vôbec niečomu rozumieť, tak musím vedieť, že slovo láska
slovo viera, slovo nádej a mnohé iné slova majú závažne odlišný obsah a jedno z takých slov je nádej. Keď apoštol hovorí o nádeji odloženej v nebesiach, tak hovorí, vaša radosť z toho, že existujete, je nie, čo bude zajtra, alebo koľko zarobíte, alebo či pôjdete na Havaj, alebo neviem, na čo sa tešíte ešte v živote. Vaše centrum nádeje, existencie je po smrti. No, dnes to už nie je skoro morbídne, pretože ja vám poviem, no tak ľudia, tešte sa na to, čo bude po smrti. Tak ľudia povedia, ty si proti tomu, čo tu je a chceš, aby sme tu len klonili hlavy a nám má byť jedno, čo je politika a čo je... To som nepovedal. Biblia je celá o tom, že Ježiš uzdravoval, Ježiš sociálne pomáhal ľuďom, Pavel nás napomína, aby sme múdro žili a tak ďalej. Kresťan nie je blbec, ani ekonomicky, ani politicky. Ale nech sa akokoľvek snaží o zlepšenie situácie na tejto zemi. Jeho nádej je po smrti. Akokoľvek by ste tu na zemi vyrobili raj, nech tu je najlepšia vláda, ako si viete predstaviť. Nech je tu ekonomická situácia, že všetci nemusíme pracovať, len ležíme a proste dostávame dôchodky, či peniaze, či nemyslím dôchodok starobný, ale proste peniaze. Aj tak, človeče, zomieraš. Máš smrteľnú nemoc zomierania. A keby to trvalo 50 alebo 100 rokov, zomrieš a ak nemáš nádej na večnosť, tak si najúbohejší človek, ako 15. kapitola 1. Korinťanom hovorí, ak máme len v tomto živote nádej na Krista, najúbohejší z ľudí. Takže tu si treba jasne povedať, že keď sa hovorí o nádeji evanjelia, tak je to, prepáčte, po smrti. Ak ja sa neteším na to, čo bude po smrti, nemám radosť zo života. Pretože niekde vnútri neustále viem, že ak dnes som zarobil veľký balík, ak som dnes dostal uzdravenie, ak som proste neviem, aký úspech získal, je to dočasne. A toto je aké? Večné. Človeče, ešte Šalamún v tom kazateľovi, alebo Kohelet hovorí, že Boh vložil večnosť do nášho srdca a nemôžeš sa s ničím uspokojiť, čo nevieš, že je večné. Ak sa niečo pozrieš, máš nové auto, nový dom, dieťa sa ti narodilo alebo niečo, to všetko pomíňa. A nemôžeš z toho mať trvalú radosť, len tak, ak zapcháš uši, zavrieš oči a povieš si, ja sa teším teraz a na iné nemyslím. No len to už nie si človek. Lebo takto sa teší pes, keď dostane žrať alebo prasiatko a nemyslí na to, že ho zakálajú za to, že ho krmia. Rozumiete to? Diabol nás niekedy krmí, aby nás mohol potom... No. Takže to je vážna otázka a on tu hovorí o nádeji večnosti a nehovorí to náhodou, lebo my prídeme k tomu spochybneniu v Kolosách a to bolo najhoršie, že on to spochybnenie evanjelia v Kolosách bralo večnú nádej. On sa sústreďuje na to, čo je tu na zemi. Ja vás varujem, ak vám evanjelium predovšetkým sľubuje to, čo bude tu, nech je to uzdravenie, nech je to bohatstvo, nech je to, ja neviem čo na svete, dobrú cirkev, a nie je to večné, tak niečo nie je v poriadku. Ja verím, že evanjelium prináša uzdravenie, verím, že prináša dobrú cirkev, verím, že prináša dokonca prosperitu, aj keď neverím teológiu prosperity, ale ak to nie je večné, a to je centrum mojej nádeje, tak niečo je závažne vyosené. Viete, ako sa správa koleso, ktoré je vyosené? Chceli by ste ísť na takom aute? Ktoré nemá koleso v centre zavesené? Asi by sme nás dobre podrgali, však? Otázka pravdy, slovo pravdy je, a tu je niečo veľmi dôležité. My sme si zvykli dnes o pravde rozmýšľať ako o svetonázore. Lenže svetonázor, nikto na svete, či je ateista, teista, deista, kresťan, moslim alebo akýkoľvek neviem čo, nemôže mať zaručený zo svojho rozumu. Pretože nikto z nás nevie skúsenosťou potvrdiť, čo je svetonázorová pravda, ako vzniklo sa tak ďalej. Môžeme veriť, ale nemôžeme to potvrdiť. Keď sa hovorí o evanjeliu ako slove pravdy, tak sa hovorí o pravde, ktorá prenikne do tvojho srdca
A podľa Evanjelia zrazu vieš, že toto o mne môže vedieť len Pán Boh. Keď ťa odhalí Evanjelium v tvojom hriechu, v tvojom bytí, tak zrazu vieš, že toto je slovo pravdy nie preto, že dokonale opisuje dejiny. Ja verím, že opisuje. Ja verím Božiemu slovu, že sú dobré dejiny, je to dobrý svetonázor a nie som proti svetonázoru. Ale o svetonázore sa môžeme do nemoty hádať. Ale keď ťa pichne do srdca, pamätáte si na slovo, že keď hovoril Pavel, tak toho prokurátora, teraz neviem, či Felixa, či Festa, myslím Felixa, to pichlo do srdca. A keď Štefan hovoril, tak ich to bodlo do srdca. Pravda Evanjelia ťa tam odhalí, kde vieš, že sa o tom nedá pochybovať. Nie preto, že to je relativistická Einsteinová, alebo neviem aká teória, a že potrebuješ mať 3 vysoké školy a úžasné nadanie, aby si vôbec tomu pochopil. Evanjelium je pravda preto, že zrazu som nahý pred Bohom. A to, čo Evanjelium o mne vie, nemôže nikto vedieť, lebo ani sám som poriadne nevedel, že to tak je. Ale keď ma to vyoralo, tak zrazu som pred Bohom. A toto je slovo pravdy, ktoré ma presvedčilo, že to je o mne a že už nič iné lepšie ani nemôže existovať. Pretože nikto ma takto nepozná. Náboženstvá chcú odo mňa, aby som robil tamto alebo ono, aby som veril tamto alebo ono, ale nikdy nevojde tam, kde nikto nemá prístup do najtajnejších sfér môjho bytia. Takže predefinujme slovo pravdy ešte raz. Kresťania potrebujú svetonázor, potrebujú študovať a apologetiku a tak ďalej. Ja by som nerád tu zvestoval, že buďme naivní a zostaňme len pri nejakých, proste rozumiete, neštudujme. Ale nikto na základe štúdia nemôže dokázať svetonázorové pravdy. Vždy sa môžete spýtať, ako to vieš. Ako to môžeš dokázať? Bol si tam? A v tom je problém pravdy. Nebojte sa, evanjelium je pravda, len musíme čakať na pravdu Božieho zjavenia o človeku a nie dokazovať všelijaké teórie. Ja sa kľudne priznám, že dobre, ja verím, že to tak je. Keď tomu neveríš, poďme na tvoj hriech, sa rozprávať. Ako stojíš pred Bohom? Ako stojíš so svojím svedomím? Kde žiješ? Aha, o tom sa svetonázoroví špekulanti veľmi nechcú rozprávať. To je slovo pravdy, ktoré prišlo do nášho srdca. Teda pravda je opak omylu a opak podvodu. Nejde o nejaké veľké teórie, že všetko viem, ale evanjelium ma nepodvádza a nie je mylné. A ja to môžem vedieť vo svojom srdci nad slnko jasnejšie, úplne 100%. Ovocie evanjelia, to, že prináša ovocie, je nový život, znovuzrodenie a spravodlivosť. To je ďalšia veľmi závažná vec. Žiadne iné v úvodzovkách evanjelium nevedie k spravodlivosti. To bol problém Galatianov. Oni si mysleli, že keď budú na seba prísnejší, keď si na seba dajú nejaké pravidlá, takže budú spravodlivejší. To je lož. Jedine Božia milosť a odhalenie toho, že z milosti Ježiš žije vo svojich ľuďoch, vo svojich nasledovníkoch. Jedine to nás vedie k tomu, že sme spravodlivejší. Samozrejme, predtým, než budeme po skriesení, nikto z nás nebude úplne 100% spravodlivý. No to musíme dať pozor, to je otázka posvetenia. Ale to ovocie, ktoré prináša evanjelium, je, že ľudia poznávajú Boha, že žijú, majú nový život a že sa menia. Ak máte 1000 nových členov alebo nasledovníkov Krista, ale všetci žijú po starých hriechoch, no tak sa pýtam, čo je to za ovocie. Ja nechcem, aby boli dokonalí, aj ľudia v Biblii, aj Kolosá, neboli dokonalí, že o tom budeme celý čas hovoriť. Ale ak tam nie je žiadna zmena, vzťah k pravde, vzťah k láske, vzťah k hriechu, čo je to za ovocie? Dnes sa mi zdá, že veľmi často nám stačí, keď ľudia zdvihnú ruku a niekde sa prihlásia, hurá, už sú kresťania. Zmenili vzťah k spravodlivosti, vzťah k hriechu, vzťah k sebe, vzťah k pravde? Alebo sa len niekam prihlásili do nejakej záujmovej skupiny? Bratia a sestry, cirkev nie je záujmová skupina, kde my chodíme, lebo nás to baví a je fajn, že sme spolu.
Je fajn, že sme spolu, ďakujem Bohu za to, ja som. Je dobré, keď ste to. A keď vás vidím a môžem vás vítať. Ale keby som bol sám, tak už to nechám. O čom je kresťanstvo? Záujmová skupina? Podporná skupina, aby sme si navzájom nejako pomohli žiť? No, isté, že máme sa podporovať. Ale ak sme zostaneme pri tom, tak sme zabudli, že ovocie evanjelia je viac ako to, aby sme si navzájom pomáhali. Božia milosť hovorí o tom, že vnímame Boha ako ocko Abba. A to by som rád zdôraznil, že keď si pomyslíš na Otca, na nebeského Otca, tak v tvojom srdci by malo sa spontánne ozvať ocko. Ak sa tam ozýva akýsi strach, alebo Boh. Viete, o čom hovorím? Ako keď vám poviem nezaplatený dlh, alebo nemáte urobenú skúšku, študenti, alebo niečo, hej? A poviem, čo s tou skúškou? Aj u vás to tak funguje? Teraz o tom nehovorím. Takto človek rozmýšľa o Bohu, keď nemá ospravedlnenie, keď nemá evanjelium. Ak si prijal skutočné evanjelium, slovo pravdy, tak Boh sa rovná ocko. To je niekto, kto neustále na mňa myslí, neustále mi pomáha, neustále plánuje môj život, neustále vidí tie slalomy, ktoré chcem robiť a robí to tak, aby som sa čo najlepšie vyhol s prostostiam, ktoré som si naplánoval. Lebo ja som si tak naplánoval život, že keby to tak bolo, tak už je, ja neviem, už som po smrti alebo niečo. Ďakujem Bohu, že ma mal radšej, ako som chcel, aby ma mal rád. Samozrejme, jeho láska nie je vždy sladká a nie je vždy taká, že si myslíme, hej, niekedy nám spôsobí bolesť, ako chirurg vám musí spôsobiť bolesť, keď vám potrebuje niečo odstrániť. Takže Boh nie je láska ako nejaká sladko-rúžová láska, ale je dokonalá láska a môžeš mu dôverovať. Takže o tom je evanjelium Božej milosti, že ste poznali Boha ako Ocka. Takže to je niekoľko pojmov, súhlasíte, že sú silné? To sú úžasné. A teraz, keď sa pozrieme na to, že čo to vlastne v tých Kolosách bolo, tak si rozvinieme túto otázku, kontext listu Kolosov. Prečítajte niekto 2.19. 2. kapitolu 19. verš. A nedržiať sa hlavy, odkiaľ celé telo skrze poje a zväzky zaopatrované výživou a spolu viazané rastie vzrastom Božím. Ďakujem. Takže nedržia sa hlavy, viete, že to je obraz telo Kristovo, hlava je Ježiš. A toto v úvodzovkách evanjelium v Kolosách viedlo k tomu, že Kolosania sa prestávali, alebo hrozilo, že sa prestanú držať hlavy. No, lenže ak nemáte Ježiša Krista, tak nemáte nádej. Ježiš Kristus je naša nádej. Bez neho nemáme nádej. Ako chcete do neba bez Krista? My len na jeho, prepáčte, chrbte tam môžeme doviesť. To som teraz povedal len metafor. Samozrejme, že môžete povedať, že v jeho srdci sme, alebo že nás nesie vo svojom náručí ako pastierovcu, alebo čo. Rozumiete tomu, ale to je jedno, ako metaforu použijete. Proste bez Krista nemáme nádej. To znamená, že on im zdôrazňuje, vy máte nádej, pozor, tam, čo sa u vás deje, alebo čo sa u vás zvestuje, to vás vedie k strate nádeje. Prečítajte tam 2. kapitol 8. verš. Plaťte, aby vás niekto nestrhol mudráctvom a prázdnym mámením podľa ľudského podania, podľa živlov sveta a nie podľa Krista. No, ďakujem. Tam je slovo, tam máme preklad mudráctvo, ale tam je v pôvodine filozofia, falošná filozofia. Niektorí ľudia si myslia, že kresťan sa nemá zaoberať filozofiou, že to je zákaz filozofie. Ja s tým teraz nejdem polemizovať, ale zdá sa, že Pavel tu nebojuje proti filozofii ako takej, ale proti falošnej filozofii, ktorá spochybňuje Krista. Toto je dôležité si uvedomiť, pretože vtedy do filozofie patrilo aj to, čo dnes
voláme matematika, fyzika, chémia a tak ďalej. Samozrejme nie v tom rozvinutí, pretože vieme, že dejiny vedy nejak pokračujú. Toto je široká otázka, len treba povedať, že to, čo dnes máme ako prírodné vedy, v dobe, keď to Pavel písal, patrilo do filozofie. A keby Pavel chcel napadnúť filozofiu ako celok, no tak by sme museli povedať, no tak nemôžeš sa zaoberať matematikou. Alebo kresťan nemôže byť fyzikom, alebo ja neviem, elektrikárom, alebo niečo. Proste všetky tieto aj technické vedy, ktoré vyplývajú z prírodných vied, vtedy patrili tam, aj keď samozrejme neboli rozvinuté, aby bolo jasné. Myslím, že to je triviálne to tvrdiť, že vtedy čo bolo. Ale on chce povedať, existuje falošná špekulácia, preto to tam preložili mudráctvo, ktoré tie živly sveta, to znamená prvky sveta, ako keď chcete povedať, povedzme, hmota, alebo síly, fyzikálne síly, ako je gravitácia, alebo vzťahy medzi ľuďmi, povedzme, sexualita. Tieto prvky ako živly používali na náboženské vysvetľovanie. No, proste, ľudia začnú špekulovať, pozerajú svet a z toho odvodzujú, ako majú poslúchať Boha. No toto Biblia nerobí a toto zavádza aj dnešných kresťanov preč od Krista. To je špekulácia. A tu vidíme, že preto hovorí, že tu máme pravdu, ktorá funguje inak ako nejaké špekulácie o živloch sveta. Tie živly sveta, to sú prvky sveta. Tam je slovo stoicheia, to znamená základné prvky sveta. No dnes by sme možno videli inak základné prvky sveta ako vtedy, ale v každom prípade, ak vidíte, že nejaký učiteľ alebo nejaké náboženstvo stavia teóriu alebo teológiu na základe toho, čo vidí okolo seba, tak ide týmto smerom. My musíme stavať svoju vieru na základe Božieho slova a nie na základe špekulácií toho, čo okolo seba vidíme. Pretože to, čo okolo seba vidíme, je dočasné, ale Božie slovo je večné. Toto je veľmi zložité a o tomto by sa dalo hovoriť, no proste celý kurz urobiť, že čo toto znamená. Ja si nemyslím, že to máme pri liste Kolosanom hovoriť, ale je dobre si to veľmi dobre všimnúť. A Duch Boží vás upozorní, keď počúvate, ja neviem, kázania, alebo vyučovania, alebo čítate knihy, ktoré nepoužívajú na dokazovanie Božie slovo, ale používajú nejaké príklady z nejakých existenčných situácií. Kresťania, dáte na to pozor. Takže on vie, prečo tu hovorí pravdu, pretože tam je falošná filozofia. Prečítajte niekto o zákonníctve 2.20. No, predbehnite sa. Dám ti priestor. A tak, jestli ste s Kristom odumreli živlom sveta, prečo si potom ešte, ako keď ste žili v svete, dáte predpisovať zákony? Výborné. Takže tu je vlastne problém Galatianov, že v Kolosách tiež začínali pestovať náboženstvo, ktorého veľmi dôležitou súčasťou boli nejaké zákonné predpisy, nejaké pravidlá. Čo môžete jesť, kedy máte ráno vstávať možno, alebo o koľkej má byť kostol, alebo teda zhromaždenie, akom postoji sa modliť, aké slova použiť. Jednoducho predpisy, ktoré sú aj v starom zákone, ale ľudia si ich niekedy aj vymyslia a myslia si, že čím prísnejší predpisy na seba dajú, tak tým budú duchovnejší. Sem patrí napríklad aj otázka pôstu. Pôst je veľmi dôležitý a myslím si, že kresťania ho dnes nepoužívajú. Ja určite nie je správne, rád by som to robil, ale dá sa pôst zneužiť zákonnícky, že si myslím, že Boha prinútim k niečomu, lebo keď pôstim, tak som kvalitnejší a on na to musí odpovedať. Tak takýto pôst je zneužitie pôstu. Napríklad. A to isté môže byť o mnohých iných predpisoch. Proste zákon je ďalšie riziko a to zákonníctvo rozhodne je otázka lži, ale aj otázka, že neprináša ovocie života a spravodlivosti. Zákon podľa Rímanom 7 čo robí? Zabíja. Takže tu vidíte, že zákonníctvo nedáva život a zabíja. Poďme ďalej, 2.18.
To je vlastne zopakovanie toho 2.19, teda nie, súvisí to s tým 2.19, čo sme na začiatku čítali. 2.18. No, veď si bol pripravený, tak? Čítaj. 2.18. Nech vás nikto nepripraví o víťazné, chcúc to docieliť samozvolenou pokorou a náboženstvom anielov, dávajúc sa do toho, čoho nevideli, súd darmo nadúvaný myslou svojho tela. Dobre, takže tam je viac vecí, to by sa dalo celé rozoberať, ale tu vidíme, že oni zdôrazňovali nejakých prostredníkov, pretože Kristus pravdepodobne je príliš vysoko a nedosiahnutelný, no tak poďme si ho sprostredkovať cez nejakých anielov. Tak možno, že to dnes príliš ľuďom nehrozí, o anielov, aspoň ja som nepočul, ale nikdy nemôžem povedať, že nikdy, viete. Za chvíľu môže niekto prísť, že on má zjavenie anielov a poďme sa rozprávať s anielmi. Všimnite si, že Biblia nám zakazuje kláňať sa anielom. Keď vás aniel osloví, ak máte takú skúsenosť, nesmiete sa mu kláňať. Ani sa k nemu modliť. Žiadny anieličku, môj strážničku nemá existovať. Ja tým nechcem povedať, že všetky deti hrešia, keď sa to modlia, ale rodičia, ktorých to učia, robia nerozum. Pretože anieličku, môj strážničku oslovuje aniela a my sa nikdy nemáme k nikomu modliť okrem Otca, Syna a Ducha Svätého. Takže ja som nechcel všetkých obviniť. Keď robíme nerozumne, tak ešte nemusíme z toho, ja neviem čo, ale dajme pozor. S anielmi sa nemáme čo zahrávať, oni nám majú slúžiť a keď nás oslovia, tak im odpovedáme, ak vás oslovia, ale nežiadame si s nimi rozhovor. No a ešte jedno zotročenie ľuďmi 2.8. Hľadte, aby vás niekto nezajal hlúpež, filozofiou a prázdnym zvodom učiac podľa podania ľudí, podľa živlov sveta a nie podľa Krista. Ja som tu pravdepodobne zlý text dal, lebo tam niekde je, že ale tam je lúpež. Hej? Tak to je tam. Hej. Je to ten istý text, ale je to, že vás ľudia ukradnú. Nedajte sa ukradnúť. Proste je množstvo ľudí, ktorí robia cirkev, doslovne, ako podnik a vy ste teraz moji, patríte mne a ja vás nepustím. Ak vás niekto nechce niekam pustiť, tak niečo je nie v poriadku. Ja vám mám slúžiť a nie si vás ukradnúť. Tak mne to ani asi tu nehrozí, lebo ja tu nezakladám zbor, ale toto je moderná heréza. Ukradnúť si skupinu ľudí a potom ich tak viesť, aby ja som bol jediný učiteľ, jediný vodca, jediný kazateľ, kam oni môžu chodiť. Ten kazateľ to nemusí robiť schválne, ale je to veľmi nebezpečné. Aj mne to určite hrozí, keby, viete, že teraz mám ľudí a teraz oni idú inde pozerať, tam je to lepšie, no tak chvália iného, ja už nie som ten najlepší, no tak viete, každému to ťažko príde. No ale kto tu má byť oslávený? Ja alebo sused? Evanjelium je o áno, Ježišovi. A ak ja neviem byť šťastný, že ty si u iného spoznal lepšie pána, tak niečo je s mojim srdcom zlé. Takže ak si to spoznal aj u môjho konkurenta, ale tebe je lepšie, tak ja sa mám radovať. Ján Krstiteľ to tak povedal, keď všetci ľudia od neho išli za Kristom, tak povedal, on musí rásť, no. Tak ja sa musím menšiť. Isté to nebolo pre neho ľahké, keď zrazu strácal učeníkov, ale vedel, že to evanjelium je o Kristovi a nie o vodcoch. Hej, takže to je, všimnite si teda, že nádej, pravda, ovocia, milosť, všetko súvisí, a to som len niekoľko vybral s tým. Keby ste to čítali a videli, že ako, čo sa tam deje, alebo čo tam hrozí, tak vidíte ešte istejšie, že tá definícia, alebo tá charakteristika evanjelia v tých dvoch veršoch veľmi jasne naväzuje na to, čo sa tam deje. Poďme rozvinúť evanjelium v celej Biblii. Toto je niečo, čo asi nebudeme mať teraz veľmi čas preberať za radom, ale my keď rozprávame o evanjeliu a o 4 prvkoch evanjelia, alebo 4 charakteristických črtách evanjelia, tak môžeme mať riziko, že si povieme, aha, tak toto je evanjelium. A je dobre si uvedomiť, že ja mám vždy celú Bibliu a nie 4 pojmy.
Hej, 2 verše, aby som sa teraz nedal strhnúť. No tak prvé, čo mi môže napadnúť, je, čo je to evanjelium. Myslím, že všetci viete. Radostná zvesť, alebo dobrá správa. Hej. Potom tu máme biblické texty k evanjeliu, ktoré charakterizujú evanjelium. Myslím si, že by sme si mohli aspoň ich zaradom prečítať, že to nezoberie toľko času. Hej. A niečo viete z pamäti, Ján 3,16. Lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jediného syna, aby nikto, kto verí, nezahynul, ale má, no to by sme mohli aj koncertovať tu. Sláva Bohu, nie? Amen. To je evanjelium. Takže vieme, že evanjelium, že Boh miloval svet a obetoval najcennejšie, čo má, a chcete sám seba, lebo Boh je trojjediný a Ježiš je Boh, aby sme nemuseli zahynúť. Proste stačí veriť. Viera je obrovská. Týtovi 2, 11 a 14, to asi nebudeme vedieť z pamäti. Prosím? To už je horšie z pamäti. To je ťažšie, no, ale treba to prečítať. 11 a 14 verš. To je jedna z najlepších charakteristík evanjelia, aké ja poznám v Biblii. Samozrejme, môžete sa dohadovať, že niekde lepšie, ja teraz nechcem tu porovnávať texty. Hej? Ale skúsme prečítať pomaly a jasne Týtovi 2, 11 a 14. Lebo sa zjavila milosť Božia spasiteľná všetkým ľuďom, ktorá vás vyučuje, aby sme sa odriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a aby sme rozumne a spravedlive a pobožne žili na tomto svete, očakávajúc blahoslavenú nádej a príchod slavy veľkého Boha, nášho spasiteľa Ježiša Krista, ktorý dal sám seba za nás, aby si nás vykúpil od každej nepravosti a očistil sebe ľud, zvláštny, horlivý, dobrých skutkov. No, tak vidíte, že tam je skoro všetko toto spojené. Určite je tam nádej, je tam spravodlivosť, hej, pravda tam je menej spojená, ale Božia milosť sa zjavila. Hej. Takže nezabudnite na Týtovi 2, 11, 14 ako veľmi silnú charakteristiku evanjelia, čo vlastne evanjelium chce dosiahnuť. Učí nás, aby sme boli pripravení na dobré skutky. Nie cez zákon, že musíš, ale proste motivuje evanjelium. Rímanom 10.9. Lebo keď vyznáš Pána Ježiša svojimi ústami a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. No, takže to je cesta evanjelia, ako môžeme uveriť. Tak biblické texty, ktoré charakterizujú evanjelium 3. Hej. Potom mám tam Boží charakter, ako je odhalený v evanjeliu. Božia spravodlivosť, Božia moc, Božia láska. Tam nemám texty, kde to môžeme nájsť, ale v Rímanom 3 je o Božej spravodlivosti, aj Božia moc na spasenie, pamätajte si Rímanom 1, 16, 17 a Božia láska, tu sme mali tu. Dôležitý je tiež historický obsah evanjelia. Keď hovoríme o evanjeliu, tak hovoríme aj o obsahu, ktorý potrebujeme pre spásu, ale evanjeliu môžeme rozumieť aj ako príbeh. Evanjelium je aj to, že kto je Ježiš, kde sa narodil, ako žil, čo sa dialo. Preto máme evanjelium Matúš, Marek, Lukáš, Ján. Takže evanjelium môžeme chápať nielen ako teologický, alebo obsah viery, ale aj obsah dejín. Kto je Ježiš Kristus, ukrižovanie, vzkriesenie a na nebo vstúpenie. To sú 3 základné udalosti evanjelia, teda bez ktorých evanjelium nemôže existovať. No a výsledok ovocie zvestovania evanjelia, to je tu, čo máme u Kolosanov, že prináša ovocie. Výsledok vidíme v evanjeliu a v slovách Pána Ježiša, že teda evanjelium je o kráľovstve Božom. Je to najčastejšie, alebo jedna z najdôležitejších vecí. Neviem, či je to štatisticky najčastejšie, ale je to veľmi dôležité, že Pán Ježiš hovorí, že evanjelium je o kráľovstve Božom. Je to o jeho panstve. My máme tendenciu vidieť evanjelium ako, že nám sa pomáha. To, že sa nám pomáha, je dôležité, ale nesmieme z toho urobiť, že Ježiš ako záchranca je nejaký záchranár. Viete, aký je rozdiel medzi záchrancom a záchranárom? No, záchranár je vždy k dispozícii, keď sme to spackali. Keď podpálite dom, alebo vám voda je nejaká záplava, alebo proste nejaká katastrofa, tak je k dispozícii záchranár.
Lenže ak len takto chápeme Ježiša ako nejakého záchranára, ktorý nás vždy ťahá z problémov, proste, keď sme sa dostali do nejakej šlamastiky, tak sme z neho neurobili pána, ale záchranára. Nie je záchranca, nie je spasiteľ, ale len niekto, ktorý vždy, Pane pomôž, no už je dobre, tak teraz už na teba môžem zabudnúť, hej. A potom znovu, a Pane Bože, pomôž. Hej. Tak evanjelium nie je o tom, že my, keď máme problémy, tak sa nám pomôže a potom si zase robíme, čo chceme. Evanjelium je o tom, že áno, sa ti pomôže, ale sa čaká, že ho uznáš za pána a keď sa máš najlepšie, tak mu s vďakou budeš sa klaňať a hovoriť, Pane, čo chceš, aby som robil. Nie, robím si, čo chcem a keď mi je zle, ty mi pomôžeš. Takto sa správame k doktorom a niektorí doktori sú z toho aj nervózni, lebo vedia, že nás vyliečia. Prvé, čo urobíme, keď ideme domov z nemocnice, ideme si na pohárik, alebo si dáme tú klobásu, ktorú nám zakázal, alebo posolíme, alebo, ja neviem, drogy, hej, proste. Lebo zase on tam bude, keď už zase dostane domov, tak zase ten doktor tam bude. Ježiš nie je takýto záchranár. Evanjelium je o kráľovstve Božom, o panstve Božom, o tom, že on má na mňa absolútny nárok, či sa mám dobre, alebo zle. A ak sa čuduješ, že 10 krát ti pomohol a 11 krát už to nejde, tak možno, že práve preto, že ti chce povedať, pozor, robíš si zo mňa sluhu. A Ježiš chce byť našim sluhom, ale my si z neho nemôžeme robiť sluhu, ak tomu rozumieme. Rozumiete? On prišiel, aby nám slúžil, vďaka Bohu, ale to neznamená, že my mu budeme rozkazovať, že bude skákať a tancovať, ako my mu vravíme. Čo si niekedy chceme z evanjelia urobiť? Žiaľ. Že evanjelium o kráľovstve Božom a je o pokáni, odpustení, zmierení a znovuzrodení. Pokánie, zmena, odpustenie, že mám hriechy zabudnuté voči Bohu, som zmierený s Bohom a mám nový život. No a poďme na deformované evanjelia dnes. To som už v podstate spomínal, ale to je tie súvisiace otázky alebo problémy života, ktoré my môžeme vidieť v dnešnom evanjeliu. No tak neviem, či by ste začali. Toto každý by, možno, že by teraz bolo dobré dať nejakú chvíľu, aby si to každý napísal, čo on vidí alebo ona vidí. Ten čas stále rýchlo uniká, takže možno, že rozmýšľajte, čo vy by ste pridali. Toto tu nie je žiadna Biblia, alebo niečo, čo teraz to inak nemôže byť. Ja som ako, neviem, či prvý, toto nie je ani hierarchický vzorec, ale povedzme, keby sme prvý spomenuli, slovenská národná kresťanská kultúra. No, ja som hovoril, že sme vďační za to, že Slovensko je historicky kresťanská krajina. Nemyslíme kresťanská, že všetci sú veriaci kresťania, ale v zmysle, že tu sa šírilo kresťanstvo a že tá legislatíva a vôbec kultúra je označená kresťanstvom v každej dedine, ja neviem, donedávna, myslím aj dnes, môžete povedať, že je kostol, kresťanstvo. Tak nie v každej, ale to, keby ste išli do Saúdskej Arábie, no tak skúste tam otvoriť Bibliu, tak je zle svatý. Takže vďaka Bohu za to, no len keď hovoríme o evanjeliu, tak otázka je, ako tá kultúra vníma evanjelium. Keď bežný človek v našej kultúre počuje slovo evanjelium, čo mu asi chýba z tých vecí, ktoré tu sme pomenali? No pravdepodobne bude rozumieť niečo, že sa od neho žiada, aby chodil niekde do kostola, alebo prešiel nejakým rituálom, nie? Alebo aby nechodil do krče, alebo niečo. Ale chápe, že to je pravda o ňom a že tu sa mu zvestuje Božia milosť, že všetko sa mu môže odpustiť. No. Takže prvý problém, ktorý by sme mohli povedať, je, že žijeme v kultúre, ktorá sa cíti všeobecne kresťanskou, ale dá sa povedať, že všetky tieto 4 charakteristiky, ktoré máme v Kolosanom 1, 5 a 6, jej závažne chýba. Že zostala tu len nejaká
šupka, alebo ja neviem, nejaký pocit, že to je kresťanské, za čo ešte raz hovorím, chceme byť vďační a nechceme to len kritizovať, to máme niekedy problém, že keď uveríme naozajstnému evanjeliu, tak všetko začneme odmietať, ako keby už teraz všetko ostatné bolo zlé. Aj keď to nie je spasiteľné, rozhodne to privedie človeka aspoň k tomu, že môže o tom rozmýšľať. Takže problém evanjelia môže byť tvoje svedectvo v rodine, susedom a v zamestnaní. To je ďalší problém. Keď sa ma niekto spýta na nádej, ktorú má v Kristovi, čo začnem hovoriť? Vieme jasne povedať, že to je pravda o tvojom srdci. Stretneš sa s Bohom a nebudeš pochybovať. Niekedy sami máme pochybnosti a nie je nám úplne jasné, že ako to s tou pravdou je. Ja mám obavy z tohto naozaj, že moderné kresťanstvo opustilo túto charakteristiku evanjelia. Pretože sme prešli na inú charakteristiku alebo inú definíciu pravdy, ako má Biblia. My sa správame, ako keby pravdu poznať znamenalo byť Bohom. Lebo na to, aby ste poznali pravdu ako svetonázor, musíte byť vševedúci. Ja musím byť presvedčený a musím vedieť dokázať, že viem všetko, pretože keď všetko, ak chcem dokázať, že v tejto miestnosti nie je, povedzme, ihla, tak musím vás presvedčiť, že som ju totálne celú preskúmal. Inak to nemôžem dokázať. Ak ja chcem dokázať pravdu ako svetonázorovú, tak ja musím, a to nikto nie je. Proste, také niečo neexistuje. Takže pravda evanjelia nie je o vševedúcnosti, ale o stretnutí s Bohom. Takže moje svedectvo v rodine, susedom a v zamestnaní nesmiem pustiť, že toto je pravda a keď sa stretneš s Bohom, tak spoznáš pravdu. A nebudeš mať problémy s tým, že či to je pravda. Problémy, či, ja neviem, ako svet vznikol, alebo čo, tie môžu ostať. Vieme, že to stvoril Boh, ako to nepochybujem, ale ako presne to urobil a čo je z Genesis a tak ďalej. Aj kresťania majú rôzne názory na toto, ale to neznamená, že nepoznajú pravdu. Evanjelia. To len dokazuje, že sme ľudia, ktorí nie sú vševedúci. Takže to je súvisiaci problém. Kázanie v cirkvi, tu som nechal otáznik, či to je naozaj bez ovocia. Ja zase nechcem odsúdiť kázanie v cirkvi, myslím celkové v cirkvi, nie v jednej, ale v celej cirkvi, že teda nemá žiadne ovocie, vďaka Bohu, že existuje ovocie, aj Slovensko má ovocie evanjelia, ale myslím si, že trošku vnímame, že mimo Európy sa evanjelium oveľa lepšie prejavuje ovocie. Viete o tých správach? No sledujte. To by nás malo povzbudiť, že to evanjelium, ktoré sa tu káže, má moc. Mení život celé štát. Myslím si, že trošku máme v tom akýsi, neviem, čo to je, či sme takí skeptickí, alebo myslíme si, že to sú takí domorodci, hlúpi, tí sporu veria. My sme už takí múdri. Sa nemôžeme pokoriť a teraz tešiť sa z evanjelia ako nejaký, ja neviem, teraz nechcem byť rasista, lebo viete, dnes keď spomeniete, dneska asi nemôžete povedať Černoch, musíte povedať európsky Afričan, alebo niečo, takže človek sa aj bojí povedať nejaké slovo. To bolo politically correct. No. V každom prípade, že ovocie evanjelium prináša a venovať sa misii a tomu, čo sa deje, má zmysel, lebo vás to povzbudí. A čakať, že aj u nás to môže dať vyliať Ducha Svätého, ktorý prinesie ovocie evanjelia. Ďalší problém súčasnej populárnej teológie. Výsledky evanjelia tu a teraz. Už som na to narazil, že populárna teológia je dnes, že uver, budeš mať. Hej? Budeš veriť, budeš vedieť, ako využiť Boha na to, aby si sa mal dobre. Hej? No nikto vám to až takto nepovie, ale skúste to sledovať, že o čo ide. Hej? Boh má mať zo mňa to, čo on chce, alebo ja mám mať z Boha to, čo ja chcem. To je závažná otázka. Ak na tú otázku sa odpovie, že ja z Boha urobím automat na Coca-Colu, lebo som prišiel na to, aké mince do ňoho mám hádzať, aké slova mám použiť, ako to mám proste zmanipulovať, aby to fungovalo,
No tak to nie je osobný vzťah, ani nie je moje odovzdanie, ani to nie je, Pane, nech sa tvoja vôľa stane. Ja ti nechcem povedať, že my nemáme mať vieru, ktorá funguje. Samozrejme, že máme mať vieru, ktorá funguje. Ale tá viera je výsledkom osobného vzťahu. A nie, že osobný vzťah je mimo a ja viem Boha zmanipulovať, lebo ja už som na to prišiel. Tak to je dnes veľmi populárne, dá sa to nazvať scientizmus, pretože to vychádza z vedeckého pohľadu. Viete, keď vo vede niečo ovládnete, nejaký princíp, tak to potom viete zopakovať. Nie? Ak viem, ako rozbiť atóm, tak ho viem rozbiť znovu a znovu a znovu. Tak Boh a vypočutie modlitby nie je rozbitie atómu. Že to znovu a znovu bude fungovať, lebo Boh je vždy suverénny, vždy pánom a ja nemôžem to takto zmanipulovať. A otázka, čo je pravdy, tak o tom som sa už viackrát vyjadroval. Mohli by ste mi na záver povedať vy, čo by ste povedali ako nejaký tu problém, čo s týmto súvisí? Ste ma počúvali celý čas, ja som vám ani slovo nedal poriadne. Takže skúste teraz. Vidíte ešte nejaký iný problém? No, nemusíte. Poďme ďalej, dám vám úlohu, dobre? Aby sme skončili dnes otázky na domácu úlohu. Buďte takí laskaví, ak nemáte prístup na internet, tak si to napíšte. Hej? Kde sa moje porozumenie evanjelium odlišuje od jeho opisu v Kolosanom 1, 5 a 6? 5 a 6. Hej? Prvá kapitola, 5 a 6. To je to, čo sme dnes povedali. To je otázka do môjho srdca. Keď poviem evanjelium, kde sa to líši? Ak sa to líši, je niečo neporiadne. Ktorá z týchto charakteristík evanjelia je pre mňa najdôležitejšia? A ja sa môžem priznať, že pravdepodobne pre mňa najcennejšie je tá charakteristika, že to je slovo pravdy. Ale každý z nás je niekde inde. To znamená, niekomu môže byť Božia milosť najcennejšia, lebo tam cíti vzťah. Niekomu nádej, proste, že do budúcnosti má istotu večnosti. Rozumiete, pre niekoho energia evanjelia, že prináša ovocie. To nie je jednoznačné, ale skúste rozmýšľať o tom, že čo pre vás je najcennejšie, najdôležitejšie. Ďalšia, ktorý rozmer evanjelia podľa mňa najviac chýba v dnešnom kázaní? Keď počúvate kázne, predpokladám, že počúvate rôznych kazateľov a môžete si na mňa zaútočiť. Ak chcete, že proste počúvate mňa a môžete mi povedať, ak chcete, že človeče, počul som tvojich x kázní, ale tú myšlienku, čo si tam hovoril, neviem, tú málo spomínať, alebo vôbec nespomínať. A ja sa nad tým vážne zamyslím. Toto je dôležitá vec, lebo dlhodobé neprítomnosti alebo absencie niečo hovoria o našom srdci. Rozumiete to? Dlhodobé absencie nejakej témy znamená, že to nepovažujeme za dôležité, že niečo je s nami zlé. Takže ktorý rozmer evanjelia najviac chýba v dnešnom kázaní? Čo urobím pre pravdivé pochopenie a zvestovanie evanjelia? Čo môžem pre to urobiť? Tak nech vám Duch Boží dá vedenie, že teda čo preto môžeme urobiť, aby evanjelium bolo charakterizované pojmami, ktoré je v Biblii a nie niečím, čo je zdeformované. Tak ja by som týmto končil, ak máte nejakú otázku alebo poznámku. Dobre, modlíme sa. Pane, ďakujeme Ti, že evanjelium prišlo do našej krajiny, že došlo až ku mne, k nám, že aj toto stretnutie je možné len preto, že si bol milostivý a dal si takú zvesť, ktorá nám dáva spásu a poznať Tvoje srdce. Prosíme, aby všetko, čo sme dnes objavili ako nesprávne, nevhodné, čo nesúhlasí s Tvojim slovom, aby si nám pomohol odstrániť a poznať skutočnú pravdu a žiť evanjelium, ktoré prináša ovocie. Prosíme, aby Tvoj duch to pri nás dosahoval. Amen.